Pozdravujem vás z lesa. Rozhodol som sa, že znova budem chodievať na prespavačky do prírody. Veľmi ma fascinovalo vždy pozorovať medvede vo voľnej prírode. Na Slovensku je na to taký fanatik Rado. Má pekný YouTube-ový profil Život v divočine. A už roky ho sledujem a kedysi som sa tých medvedov viacej bál. A bol som síce párkrát spať sám v prírode, ale veľmi som sa bál. A myslím ako vonku na karimatke alebo v stane. Lebo inak my v prírode žijeme. Žijeme vlastne aj s rodinou v chate, v lokalite, kde žijú aj medvede. Takže ani som nemusel ísť ďaleko. Nachádzam sa v Podpolani. Ale teda idem hlbšie do zóny, kde sa pohybujú. A aj s Radom sme si písali, že vybehneme aj spolu popozerať medvedíky, meďa, bejďa a prespať divočine. Takže teším sa na to, Rado. Díky za inšpiráciu. A povedal som si, že budem tomuto strachu spania a nachádzania sa vonku večer v prírode a prespania čeliť. Pre mňa je úplne, keď som s niekým, hocikým, aj keby ženou, ktorá sa bojí, tak ja sa vôbec nebojím, ale keď som sám, tak to cítim. Mám rešpekt z tých medveďov a vôbec toho, že človek je vonku divočine sám. A preto som si na úvod zvolil, že našiel som si na mape, že by tu mal byť salaš, taká proste drevená chatica, útulňa, kde sa dá prespať, že by to bolo kus na prvú noc, nech sa rozcvičím bezpečnejšie ako ten stan, ale mám so sebou aj stan, pretože nikdy som tam nebol. A má to byť hodina chôdze. Prichádza už tma, ako vidíte. Takže asi už prídem aj po tme, čo není úplne ideálne. Lebo práve teraz, ako je to šero, tie posledné 2 hodiny pred západom slnka vylieza zver, medvedia a tak ďalej. Takže skúsim byť troška aj tichšie. Možno, že tunak na týchto lukách si následne potom aj niečo dole všimnem. Tu ako sa to rozprestiera. Takto niekedy na tej druhej strane sa dá vidieť medvedíkov, no je to tu nádherné. Takže kamoši, budem vám točiť aj takéto vlogy z pozorovania medveďov. Verím, že časom sa mi podarí nejaké natočiť ako Radovi, preto sa s ním aj chcem stretnúť, proste ma to fascinuje. A určite považujem za prínosné pre ľudí chodiť spávať do prírody, aj pre mužov. A také čelenie strachu a takému tomu loveniu. Máme to, ako sa hovorí. Chcem vám prinášať z toho autentické pocity. A aj to ma teraz vyhnalo vlastne do tej prírody, že jednoducho potreboval som byť sám so sebou, spraviť si odstup, spracovať nejaké emócie z nejakých emočných záležitostí a konfliktov, ktoré som posledný deň prežil. Chcem v tej prírode zahodiť tie odpadky zo svojej hlavy a jednoducho sprítomniť sa. O tom to je. A čeliť tomu takému prírodnému, prirodzenému. Takže toľko na úvod. Idem ďalej hľadať útulňu, pozorovať medvede. Ostaňte na linke. Je to fakt silná emócia nachádzať sa v prírode, kde môžete na každom kroku stretnúť proste medveďa. Takto keď je šero. Oni proste vyliezajú na takéto lúky a tu som pod Polanou. Tento kopec by mal byť Polana. Takže tu ich je fakt veľa, čo sa týka na Slovensku. Jedno z miest, kde ich je najviac. A je to silný pocit ísť takto sám, tu spinkať, pozorovať. A od rada som veľa obkúkal, čo ako. Ono s medveďmi to není zase také, ako v telke to vyzerá. Je to plaché zviera. Ale preto si tu aj takto rozprávam na kameru, aby keď z týchto húštin sa približím, na mňa nejaký zaskočený, nejaká medvedica nevyskočila v ochrane malých. Takže tak a som zvedavý, napíšte mi aj do komentáru, či vás budú zaujímať takéto prespávačky v prírode, pozorovanie medveďov a tie pocity autentické z toho. Je to taká novinka na mojom YouTube kanále. I keď kedysi som robil také púte, že 12 dní som zobral partiu, ľudia sme putovali a spávali v prírode, popri tom debatovali o živote. Možno napíšte, že či máte o niečo také záujem, možno, že by som zase také chcel priniesť. Hlavne keď sa naučím pozorovať tie medvede. Takže
Ideme ďalej. Držte mi palce. Takže vidím prvého kamoša. Najprv mi zdvihlo zadok, ale je to len zajac. Tuto sa nachádza. Ono super vec je mať vlastne sprej na medvede. Dá sa kúpiť taký menší okolo 30-40 eur a väčší okolo 50-60. Takže idem si to kúpiť. Ale ešte ho nemám. A ono aj tak, keby medveď chytil nejaký amok, rád hovoril, že ho to neodradí od útoku, ale ak sa náhodou stretnete nejak s medveďom a není úplne rozhodnutý zautočiť a streknete to na neho z také vzdialenosti 7 až 10 metrov, tak to, ho to odradí a odbehne. Takže to musí človeku dať taký dobrý pocit, mať to vo vačku, ako sa hovorí, na opasku zavesené. To si chcem objednať, to je výborná vec. To vám ináč aj odporúčam, ak sa pohybujete tam, kde je veľa medveďov. Hlavne keď chodíte ráno po východe slnka cca 2 hodiny a 2 hodiny pred západom slnka. Vtedy najviac chodia oni von. Viete, cez deň oni spinkajú, takže sú schovaní pred ľuďmi teda. Takže som ešte bez toho spreju, takže zľahka mi stiahuje riťku. A hlavne za chvíľočku teraz pôjdem medzi tieto husté stromy a tam pôjdem vnútri. Tu na tých lúkach ešte ten pocit bezpečia je väčší. Takže ideme do týchto pocitov, kámoši, je to výzva. Takže kámoši, už idem cez tmavý, hustý les. Začínam sa z tých dopaminov a endorfínov aj tešiť. Takže na 40 minút by som sa mal nachádzať na útulni, kde by mal byť aj prameň. Takže veľmi sa teším, keď tam dorazím. Idem zatiaľ ďalej. Ináč pred chvíľkou pršalo a preto sa teším, že budem spať v tej utulni dneska, aby som zbytočne v tom stane nemusel moknúť. Nech nemám prvú bushcrafterskú noc po tlej dobe hneď náročnú. Ale kamoši, idem takým štýlom, že mám zimomriavky na celom tele. Že kedy na mňa vyskočí nejaký medveď. Musí tu presne do také miesta. Kúknite sa na to. Presne tie miesta, kde to medvede majú radi. Takže si spievam pesničku Méďa, Béďa. A viete, keď už potom budem usídlený, tak potom už budem potišku a vtedy ich budem pozorovať od útulne. Na otvorenom priestranstve, kde nehrozí ten priamietu. Hello, hello! Halo, halo! Koľko, niečo tu šuchlo. Dobre mi zalepilo, ale asi to bol nejaký vták. Méďa, Béďa! Pozrite sa, idem. Úštiny naľavo, úštiny napravo. Ideálna situácia stretnúť medveďa pod Polanou. Práve preto si tu takto rozprávam na kamerku, kamoši. Poviem vám, že zimomriavky mám po tele celú cestu. Som teda opäť v tomto úplný nováčik. A hovorím, byť sám je pre mňa úplne iné ako v partii. Takže docela mi lepí, ale ideme a tá útulňa je fakt dobrý cieľ. To si predstavte, to by mala byť opustená chata, kde samozrejme nie je žiadny chatár, nikto. Malá chatica, len drevená salaš, kde prespáva vlastne salašník, keď tam bere ovce niekedy v lete na pašu. Takže veľmi sa teším, to je taká moja vízia bezpečia. Dúfam, že to bude otvorené, môže sa stať, že to bude zatvorené. Občas sa tu niečo zahybe z tých krikoch, tak mi dobre zalepí. Ale teda, ak to bude zatvorené, no tak tam budem stanovať. Bude to ťažšie. A už som aj hladný. A teda veru, mal som ísť ešte za svetla. Takto ísť za tmy už, na to miesto určenia. Prvýkrát v rajone, kde je veľa, veľa mŕte medveďov. Tak vám poviem, že rozdychávam, jak v studenej vode. Pocity, ale aj živosť. Ideme na to. Kamoši, stretol sa medveďa, tam uteká. Ty koko, to bol pocit. Ale utekal hneď preč. Ty koko. Tam je ďalší. Áno, tam bol malý. Ty koko, tam bol ešte malý. Aha, uteká. A to som si spieval. Ty koko, to sú pocity. Je to tak.
Ty maj kokot. Sorry za vulgarizmy, kamoši, ale nečakal som, že hneď stretnem dva medvedia. To bola matka s malým, čo tiebe. Ty kokot. Tak, toho malého ste asi aj videli na kameru. Toho veľkého som asi nestiel. Tak kamoši, normálne sú tu medvede pod tou polanou, je to pravda. Lebo jak som sem vyrážal, musím si spievať. Jak som sem vyrážal, tak ešte stále som mal pocit, že však to je také science fiction, stretnem, že tu nestretnem dneska medvedia. Ty kokot, hneď som stretol dvoch. Normálne som z toho piči. Akože už som stretol párkrát medvedia, ale ne takto, že večer som šiel sám spať do lesa, na miesto, kde ich je veľa. Ale som rád, o to si uniem hneď prvé video. Ty kokos, no. Tu by niekde mala byť tá utúňa. Je to tak. Kokos, keby sa ten medved na mňa rozbehne, tak by som sa posral asi. Neviem, čo by som robil. Ty kokot. Je to tak. Takže kamoši, poviem vám, dobre mi to lepí. Ty kokos. Čo vám poviem, nečakal som takto, že stretnem dvoch medvedíkov. A to bol ešte, že mama. A medvedica tá utekla ako prvá, to som ešte asi nestiel natočiť, respektíve už to nebolo vidno. Hej, tam je niečo. A malé ostalo čučať, až keď som znova začal tlieskať, tak uteklo. Tak našťastie, lebo toto je najnebezpečnejšie, keď matka chráni. Uá, ty kokos. Za chvíľu by som mal byť na tej utúni. Takže vám poviem, že dosť sa tam teším. Tak to poďme prichádzať. Kokos, to som si teda naložil hneď na úvod. Psychicky. Už viem, prečo Rado hovorí, že väčšina ľudí to pozerá len z obrazoviek. Lebo je to pocit. Aj tam je nieco. Je to pocit kráčať vonku naholo medzi medveďmi. Ty kokos. To sú emócie. No, ja som spocený celý. Ty kokos. Teraz som sa zlakol ozvený vlastného tleskotu od lesa. Lebo potom, ak ste zbadali dvoch medvedov a ste tu úplne sám pod polanou, tak máte pocit, že sú tu všade medvede. Respektíve všade ich vidím a pritom, viete to, zrak klame, no ale už vidím ten salaš. Pozrite sa. Tuto už sa nachádza salaš. Takže docela sa teším. Hej. Mal by tu byť aj potok. Teda prameň. A Ježiš, toto bude super. Dúfam, že to je otvorené. Keď nie, tak asi to otvorím. Ale nikomu to nehovorte. Toto je fakt dneska vykúpenie. Kokos, tu už mi bude aj lepiť. Hej. Si zbierať to drevo na ten oheň. Za 20 metrov budete cieliť. Budem sa musieť schopiť. Vyrovnať sa s pocitmi. Dorazili ste do cieľa. Tak toto tu vyzerá. Salaš. Jak to tu vyzerá? Jak to tu vyzerá? Vyzerá to dobre. O, a vyzerá to bezpečne hlavne. Ježiš. Docela sa teším. Už chápem, prečo tu je tento salaš. Človeku sa lepšie spí, keď je v takomto bezpečíčku. Kokos. Nádhera. Tu môžem spinkať. A tu je sekerka dokonca. Aj hore sa dá spinkať, no jasné, ja budem hore. Pre pocit bezpečia a vzadu je aj karimatka. Sú tu aj nejaké základné veci. Kamoši. Ty je kakas. Chcete vidieť, jak som sa spotil? Úplne ma zalialo. Zalial pot, musím sa prezliecť. Ty kakas, to som si zažil teraz. Aha, jak som mokrý. To je od stresu. Dáme si suché tričko. Takže vám poviem, že v salaši sa dobre cítim, ale medveď taký salaš otvoriť vie, keď tu bude cítiť jedlo, takže tým, že som takýto bushcrafter medzi medveďmi začiatočník, úprimne vám poviem, že bojím sa aj tu. A ešte vám poviem úprimne, že rozprávať na kameru a vyjadrovať svoje pocity takto niekomu mi vlastne uľavuje od toho stresu. Takže docela sa teším, že som tu. Bolo by príjemnejšie tu byť s niekým na kto na úvod. Ale
Troška tu rozchodím chodničky a zoberiem sem aj ženu so synom. Skôr, cez deň, zakúrime si ohník. A večer budeme s ďalekohľadom pozorovať medvede, keď budú vylízať z lúk, s tým, že máme tu bezpečie domova. Takže kamoši, idem sa predliecť a ideme si navariť. Ostaňte so mnou. Našiel som tu sviečky a také sviečky na duši zahrejú. Kamoši, takže som na salaši, už som sa troška upokojil, už sa cítim bezpečnejšie. Idem papať. Tentokrát sa pochválim, že mi nachystala brokolicovú polievočku. Musím takúto placačku. Tým, že som šiel už po tme a nerobím si ani oheň, takže len tak pri sviečkách a potom si dám madonán jogurtík, musí byť, advárne mliečko. Takže tak. A to som vám chcel ešte na pobavenie, že ja som si zobral so sebou zo srandy takýto kaser na ľudí, ktorí teda na medveďov vôbec vraj neplatí, však to dostrekne do 2 metra, je to maličké. Ak viete, tak sprej na medvede. Sprej na medvede má, môže byť skoro polmetrový alebo 20-30 cm veľký. Takže toto bolo len naozaj na ten pocit, aby ste sa zasmiali, že asi tak. Idem si pozrieť video, nakoľko bolo vidno tú medvedicu. Idem sa napapať, až sa vám prihovorím. A ráno si pristanem a skúsim vám ráno na telefón natočiť nejaké medvede tu na lúke. Ak sa mi to podarí hneď na prvé video, tak by som bol veľmi šťastný. Keď ma to chytí, tak si časom kúpim aj nejakú lepšiu videotechniku a budem robiť krásne zábery wildlife, medveďov a prírody. Teším sa. Mám dobrý pocit z tohto celého, z tejto novej tvorby. Držte sa. Kamoši, čaute. Už som zalahnutý. V spácačiku, v salašiku. Som sa upokojil, cítim sa tu bezpečne. Ten saláž je príjemný, mohutný. Občas sa tu vonku niečo pohne, ale už to bude fajn. A ráno si privstanem a pôjdem a sa snažiť von na lúky natočiť vám nejakých medveďov. 10 hodín. Idem sa pokúsiť zaspať. Ešte celkom sviežo, takže som rád, že mám zimný spacák. Držte palce, vidíme sa ráno. Dobrú noc. Takže dobré ránko. Je 5 hodín a ja som zistil, že som mal vstávať skôr. Pretože opäť mi ukazoval telefón, že vychádza slnko, lenže treba vstávať ešte za tmy. A ja som si myslel teda, že to ukazuje dobre. Ale to bol východ slnka, ja musím vstávať na prieždenie, na pozorovanie medveďov. Noc bola dobrá. Dobre sa mi tu spalo veľmi. Nič ma ani nebudilo, musím sa priznať. A teraz opatrne vylízam von zo salaša, aby som zistil, či tu sú nejaké medvede. A či máme čo natočiť. Ale lepšie mi vylízť von. Či tu za rohom nebude hneď nejaký medveď. Takže naberám odvahu. Čo to je takéto dvierka? Antimedveďové? Takže z prvej tu zatiaľ není nič, idem sa poobzerať troška ďalej na lúky. Toto to vyzerá. Som rád, že som vás včera videl medvede 2, že sa mi podarilo byť pri nich asi na 30 metrov. Pôjdem sa tam dneska pozrieť za chvíľočku.
A som rád, že sa mi to podarilo aj natočiť na prvýkrát na telefón. Takto zrýchla. Je úžasné. Úžasné. Vidíte, a teraz by sa mi zišiel ďalekohľad alebo termovízia, aby som videl, kde sa nachádzajú. Zatiaľ žiadného nevidím. Takže ak nejakého stretnem, tak vám to natočím. A keď nie, tak ešte vám potom natočím koniec videa, už ako pôjdem zbalený k auto. Idem sa tu prejsť po lúkach, pôjdem si zbaliť batoh a pôjdem naspäť a možno, že cestou sa mi ešte pošťastí. Držte palce. Tak už som sa pobalil a už som vyrazil a idem hľadať medvede. Myslím si, že som to pochádzal tým, že som zaspal, respektíve, že som nevedel, kedy brieždi slnko, kedy vzniká svetlo. Takže na budúce musím stať skôr. Už je trošku pozde, ale ideme to pozrieť aj tak. Jak je svetlo a rozhľad, tak hneď človek sa tak nebojí, ako keď tu išiel po tme včera sám. Takže ponaučenie pre mňa, kým som nováčik, chodiť do tej hory ešte za svetla, usadiť sa ešte za svetla, nájsť sa a potom, keď vychádzajú von medvede, byť nachystaný filmovať potichučku z bezpečného stanoviska. Už som múdrejší, ale som rád, že som včera tie medvede stretol. Takže sa mi to podarilo na telefón hneď natočiť. Je to pecka. Misia je splnená. Krásne tu je. Podpolianie. Takže tuto som včera kráčal. Von z toho lesa. A pri týchto drevách boli tie medvede. Čiže docela blízko. A potom tamto vlastne utiekli do lesa. A zistil som, že na hodinkách mám takúto funkciu, čo som si mal včera pozrieť. Vidíte ten červený pásik, to znamená od pol piatej do piatej bolo brieždenie. Aj to tu je napísané. A takisto večer vidno. Čiže v tých červených zónach to je to, kedy musím chodiť pozerať. Wildlife do prírody. Takže tu som včera vyšiel z lesa. A tu som videl medveďov pri tomto dreve. Je to nejakých 30 metrov. Takže dosť blízko na prvý stret. No, to bol veľký zážitok. Je to pecka, som rád, že to mám na kamere. Tam je ďalší. Áno, tam bol malý. V najbližšom dieli ma uvidíte prísť na toto miesto aj so ženou, aj so synom. A prídeme zavčasu. Naložíme tábor a potom budeme pozorovať medvede. Tam v správnom čase, večera, ráno, takže verím, že sa mi podarí to s nimi zažiť. Ten caláš tomu dáva také bezpečie, aby sa tak nebali. Časom ich zoberiem zase aj na stanovačku. Toto budú presne tie uličky, kde sú medvede cestičky a kde budú aj tie medvede stromy. Takéto miesta si na budúce ukážeme. Skúsim na takéto miesto dať aj fotopastu, natočiť nejakých medvedov takto zblízka. Tu keď som včera šiel, v tomto úzkom húštine, tak mi inak tlklo srdce, kamaráti. Aj málo prečo, lebo keď som z tejto húštiny vyšiel, tak som hneď videl medveďov, ktorí ma ani nepočuli. Napriek tomu, že som si spieval, rozprával na kameru a tlieskal. Čo je základ teda v takýchto húštinách. Medveďku, daj labku! Vidíte, super, že od 1. apríla, to znamená, teraz už je 5. 6. mája, tak už aj mesiac, aj niečo, vôbec nepijem kávu, ani príležitostný alkohol. Akože som si občas niekedy vedel večer dať nejaké pivo alebo pohár vína. Tak viete, čo je výhoda takto, keď človek chodí do prírody? Štandardne ľudia večer si vypijú, ráno si dajú kávičku. A ja tu mám teraz jednoduchšie. Stačí mi sa najesť. Super. A sledujte aj môj Instagram, tam tieto výzvy robím. Vyzývam k tomu aj ďalších.
očisťovať sa od rôznych závislostí a veci, ktoré znečisťujú cievny systém a môžu spôsobiť horšie zdravie. Takže, kamoši, ďakujem, že ste to so mnou pozerali až do konca. Napíšte do komentu, či by ste chceli viac takýchto videí z prespávania v prírody a pozorovania medveďov. Je to kus odriekania, odvahy a aj to ráno vstávať o tej štvrtej, ale stojí to za to, sú to úžasné pocity. Tak ostaňte naladení a choďte možno aj vy do prírody. Chcem aj ďalších k tomuto inšpirovať, tak ako to robí Rado. A choďte pozrieť Radov profil Život v divočine na YouTube. Rado, díky moc. Až to u mňa. Stalo to za to a budem rád, keď máme spolu. Takže lúčim sa naposledy s vami dneska. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like, dajte odber. Sledujte tento kanál, napíšte do komentáru, či chcete viac takéhoto typov videí z prírody, pozorovania medveďov, iných zvierat a bushcraftingu, potom prespávania v voľnej prírode. A ja to milerad budem tvoriť popri tom, čo robím aj iný content. Tak ahoj!